Či už hľadáte inšpiráciu na vianočný stôl, alebo len praktický návod, ako si doma chutne pripraviť kvalitnú morskú rybu, dúfam, že vám kedykoľvek poslúži práve tento videorecept na pečenú rybu so zeleninou. Tou rybou je morský vlk, konkrétne táto krásavica je z gréckych vôd, takže keby ste si ju náhodou niekedy v budúcnosti objednávali v Grécku, možno sa vám hodí vedieť, že tam ju volajú lavraki. A mne najviac chutí v kombinácii s pečenými a vychuťanými zemiakmi, rozmarínom, trochou vína a paradajkami. Tak dúfam, že zaboduje aj u vás, lebo postup je nesmierne jednoduchý. Na prípravu potrebujeme 2 morských vlkov a čerstvý rozmarín. Tieto ryby sú v biokvalite od certifikovaného producenta z gréckej Kefalónie. Nezabudnite na lyžicu morskej soli, 1 citrón, 2 strúčiky cesnaku či chutné zemiaky od farmárov z úrodnej pôdy Žitného ostrova. Horčicové semienka aj mletú kajenskú papriku som vybral v biokvalite od Milen Mortar, pretože voňajú aj chutia tak, ako ich stvorila príroda. Použijem aj 4 lyžice olivového oleja, pol deci suchého bieleho vína a 400 g cherry paradajok. Nákupný zoznam spolu s receptúrou a normou pre 2 osoby nájdete ako zvyčajne dole pod videom, všetko pohodlne nakúpite v plnochutných potravinách Jeme. Najskôr očistíme zemiaky, ktoré potrebujú čiastočne predvariť. Použijeme ich aj so šupkou, takže ich vopred dôkladne vydrhneme kefou na zeleninu a umieme pod tečúcou vodou. Prekrojíme na štvrtiny, zalejeme vodou a približne 8 minút povaríme. Zemiaky by nemali byť celkom mäkké, včas ich preto scedíme, premiestnime do misy a necháme čiastočne vychladnúť. Zmiešame s 2 lyžicami olivového oleja. Posýpku pripravíme z 3 surovín. Lyžičku semienok horčice v mažiari ručne vypracujeme na prášok. Nemusí byť celkom jemný, stačí rozdrviť jednotlivé semienka. Potom pridáme kávovú lyžičku kajenskej papriky, hrubej morskej soli a už len krátko zmiešame. S mäsou posypeme predvarené zemiaky a zľahka premiešame. Očistené a vypitvané ryby poriadne osušíme, uložíme do pekáča a potom osolíme hrubšou morskou soľou, ako zvnútra, tak aj zvonka. Očistené strúčiky cesnaku prekrojíme a vložíme do nasolených rýb. Takisto pridáme aj plátky vopred umytého citróna. A napokon vložíme ešte do každej ryby aj vetvičku rozmarínu. Zvyšok vetvičiek poukladáme do pekáča, pri pečení suroviny nádherne prevoňajú aj ochutia. Cherry paradajky sa postarajú o šťavnatú prílohu. Po umytí ich vložíme do misy a vidličkou poprepichujeme, čím zabránime neželanému explodovaniu počas pečenia. Pridáme 2 lyžice olivového oleja, 50 ml suchého bieleho vína a premiešame. Cherry paradajky rozložíme po celom pekáči a následne prelejeme pripravenou zálievkou z vína a olivového oleja. Na vrch poukladáme pripravené zemiaky, vďaka čomu dosiahneme ich rovnomerné prepečenie a zároveň zabránia aj vysušeniu šťavnatej dolnej vrstvy aj samotných rýb. Vložíme do rúry vyhriatej minimálne na 185 stupňov a pečieme 30 až 45 minút. V závere je ideálne použitie režimu s horúcim vzduchom. Takto pripravená ryba nie je vysušená pečením a mäso ľahko oddelíte od kosti. Chuť pečených paradajok doplnená vínom a prešpikovaná rozmarínom výborne ladí s trochu pikantnejšími zemiakmi. Porcie doplňte ešte plátkami citróna či bylinkami a vychutnajte si toto spojenie nielen na sviatočnom stole. Chuť je to naozaj intenzívna a exkluzívna. Takto pripravená ryba je v podstate aj dusená, aj pečená, aj varená, všetko, ale ani jedno z toho a ostatné suroviny nechávajú rybu nádherne chuťovo vyniknúť. Z vykosťovania nemusíte mať obavy, pretože morský vlk nedisponuje malými kostičkami a teplne upravené mäso od nej hravo oddelíte aj bez počiatočného filetovania. Navyše tento spôsob úpravy ľahko adaptujete, aj keby ste zohnali pražmu, prípadne lososa alebo skrátka inú rybu v celku. Všetky suroviny zoženiete tak ako ja v plnochutných potravinách Jeme a celý recept aj s presnou normou hľadajte opäť dole pod videom. Tak veľa inšpirácie a nezabudnite, treba si variť.